Znamená to, že je to nejaký odborník na niečo a je pozývaný do nejakých talk show? Ako... Nie. A nie je to tak? Tak to nie. Aha. On nejako súvisí s tým priemyslom zábavným, ale tak skôr tak... Je, teraz už je to v štádiu hobby. Ale kedysi mohol byť intenzívnejšie zapojený do procesu? Tak toto sme vycítili všetci správne, či? Sa mi to len zdá. Ja kývem hlavou, že áno. Všetci ti prikývujú, len to nevidíš. Ja, jasné. No. A tento muž... Sa volá Peťo. Bol niekedy aktívnym moderátorom? Nie. Opýtam sa správne, ak sa opýtam, že nejde tu o hudbu. Takže ide o hudbu. Áno. Mm. Takže pán je spevák. Ale počkaj, to je tá okrajová časť. To je ten víkend. Mm-hmm. Ale inak normálne... A čo robí pondelok, ale v rámci tej hudby by pán mohol aj spievať. Ale... Čiže je to takzvaný víkendový muzikant? No tak to je, čo ja viem, napríklad Ďuro Vančík. Je lekár, ale lekár potom spieva. Vynikajúci a skvelý spevák, hej, muzikant. Takže, napríklad, hej, takto nejako to myslíme. Takto nejako, áno. Aj už tu bol Ďuro Benetín, ktorý je výborný architekt, ale je zároveň Korben Dallas. No, počkej, ale nemohol by byť aj toto, architekt a zároveň aj náš pán starosta? Ja neviem. No tak to by inak, viete, čo myslím? Ja, primátor myslíš, no, primátor, priam tak, primátor. Áno, áno. MV. Že by to mohlo byť MVčko. To bolo MVčko. Takže, normálne, že MV. Jej, tak to počkaj, to tak to super. By počuli bas-gitaru, nie? Najprv. Počkať, počkať. Takže tento pán v minulosti, okrem teda hudby, mal aj iné povolanie, akému sa teraz venuje najviac. Takzvané aj hudobník, potom bol dlho niečo iné a teraz je toto naše. Áno, áno. Jej, dámy a páni, pán Matúš Valo? Áno! Ja teraz si až normálne, že ja si kladiem za vinu. Perfekt. Pomohol som vám veľmi tým Ďurom, lebo to som práve nechcel. Čo ja viem? Neviem. A s tou hudbou to pomohlo. Ale ja si tak či tak myslím, že tá basa, áno, kapely, že... Vieš čo, možno keď zaznelo architekt, tak okamžite zrazu sa objavilo ďalšie svetielko. Nechcel sa, neprekáža vám Ahojte. To takto. Ahoj. Prišiel si nás pozvať na neprekáže testovanie? Neprekáže mi to vôbec. Na sčítanie. Na sčítanie si nás prišiel pozvať. Tak nás si zrátaj už takto. Nie, čo? Že na sčítanie? Nie, nie, nie. My sme sa iba bavili o tom, že to bude o chvíľočku aktuálna téma. Tak ale o tom sa môžeme potom baviť. Čo tá para? Ešte to funguje stále? Skupina para oslavuje tieto dni 21. výročie vydania prvého albumu a tešíme sa na to, keď skončí COVID a zase sa vrátime na pody a pre mňa to je úžasný relax a dokonca by som povedal, že posledné roky sa nám najviac darí, ako sa nám darilo. Takže ak by prišla nejaká koncertná šnúra, tak primátor púšťa pero a povie... Končíme? No ja už som bol na jednej koncertnej šnúre ako primátor. Ja ako to ľudia vnímajú? Jednak my hráme, že dajme tomu o 9. o 10. večer. To znamená, ako časovo mi je to jasné, ale keď znamená, povedia... Chcem zvýrazniť, že idem po robote, až keď dokončím svoj job pre Bratislavu, tam idem. A po koncerte rovno domov. A po koncerte rovno domov, lebo na druhý deň som pre Bratislavčanov tam. A vnímajú to výborne, nemal som jediný s tým problém. Vnímajú ma ako paru, ako súčasť pary. A tam je lásky hlavný vpredu, takže ja som tam rád, že som rád a robím chvíľničku. A uvádza vás ako? Uvádza ma na vtipné veci, ale keď nemôžem hrávať, čo sa mi niekedy stáva, tak mám kolegu, kamaráta, ktorý za mňa hrá a lásky ho predstavuje na koncertoch ako zástupcu primátora. A minule už nejakí lokálni, komunálni politici za ním boli riešiť niektoré veci, bo si myslel, že naozaj ako zástupcu primátora. A predpokladám, že im pomohol. Takže lásky v tom má svoj humor ešte samozrejme. Ja som tam za toho úradníka v podstate. Jasné. A nelobujú oni u primátora, že nejaké lepšie podmienky všetkého? Nelobujú. A podarilo by sa im to, keby lobovali? Určite nepodarilo. No, škoda. Oni majú vlastne smolu, že sú kamaráti. Oni to majú ťažšie kvôli tomu, že sú kamaráti. Uh-huh. Lebo to by bolo hneď ukazovanie. Už som volal kamarátom, že prosím ťa odhláca z toho verejného obstarávania. Určite to není dobre, proste akokoľvek tvoja firma je výborná, odhlása. Dobre, a môžeš byť aj bez toho. Pri sčítaní je to ako, že oni budú mať čiarku ako prvý? Ja som vedel, že vy sa tešíte na to sčítanie. My hrozne. To je pre mňa obrovská téma. To tak zaváňa nejakým zážitkom. My už sme to tu tuším aj rozoberali, že či primátor bude mať v ruke takéto cvakátko a odpočítavať. Jožo Feromária. Je to veľmi ťažké z toho urobiť trošku viac sexy tému, lebo vo finále ide o sčítavanie, ktoré proste zavedla ešte Maria Terezia. Robí sa to každých 10 rokov a ide o to, aby sme vedeli presne, koľko kde žije, pracuje ľudí a tak ďalej. Bude sa to robiť online. A teraz tak zhruba, primátor, prepáču, koľko ja odhaduje, že má ľudí pred pôrodom, alebo Bratislavčanov? Keď som vlastne, ako to je? Či sa myslí aj na nás?
Vlastne... Ja by som preferoval po pôrode, lebo bude o jedného viac. A čím viac, to znamená viac peniazy pre naše mesto. Dobre, tak pôjdem až potom. Keby sa dalo. Bože, o svetku asi aj o to ide. Tak ide pri ščítaní ide o to, aby konkrétne, je to celoslovenská vec, čo je veľmi dôležité a ščítava sa každá obec, každé mesto, ale pri Bratislave ide o to, aby sme mali viac proste peňazí, keď sa ščíta viac ľudí. Je to veľmi dôležité. O to ide každému mestu, ak teraz sa budete byť o každého. Budeme sa byť. Napríklad Toč, ale... Bratislavský Prešovčan. Dobre, ale ja som prihlásený. Bratislavčania, obidvaja ja rád. Ja ne. Srdcom Bratislavčania. Ja tam. Počkaj, ale milujem vás. Ja som roky prihlásený s trvalým, odkedy tu žijem, bývam. Už si v Bratislave. Hneď tak som sa prihlásil, pretože, a týmto vyzývam aj všetkých, ktorí tak môžu urobiť a ešte neurobili. Tak. Je nefér, keď vás toto krmí mesto, aj všetko vám dáva robotu a vy zatiaľ máte trvalé bydlisko niekde inde a dostali peniaze. Čeky. Takže brava. Takto. On je v absolute skvelý. Ďakujem veľmi pekne. Bratislava. Potrebuješ hovorcu nového? A teraz je to ako urobené, že každý, kto má trvalý pobyt v tom svojom danom meste, tak je vlastne súčasťou toho mesta napriek tomu, že sa narodil niekde. No jasne. Základná vec je, že keď my dostávame peniaze od štátu ako mesto, uh-huh, tak sa do neho rátajú všetci tí, ktorí majú nahlásený trvalý pobyt. V Bratislave sa ráta 10-ročný vzorec 440 tisíc a tu žije 600 tisíc ľudí, čoho 500 tisíc má určite trvalý pobyt. Takže o milióny eur dostávame ročne menej, ako máme. Áno, primátor by teda mal vedieť, koľko ľudí mu žije v meste. Musí ich aj poznať podľa mena? Tak ja poznám všetkých podľa mena, takže ja som v pohode. No, dobrý primátor. To je... Všetkých mojich kolegov v kancelárii. A ešte povedzte, že aj telefónne čísla ovládam. To naše si nie. To... Všetko, ale to príde, GDPR, GDPR, takže to je v pohode. Máme ešte ďalšie volebné obdobia, 2 roky do konca. Či milím sa? Áno, áno. Tak zhruba 2 roky. A čo bude už aj potom, po 2 rokoch? Čo sa stane? Čo bol by po 2 rokoch? A samozrejme... Máme rozpracované projekty, ktoré sú viac ako na jedno volebné obdobie a keď sa rozhodnem, že budem kandidovať ďalej, tak určite to oznámim a zatiaľ ma tá práca veľmi baví. A teraz ja by som sa ešte k tomu ščítaniu. Nemám teda očakávať niekoho, kto mi zaklope na dvere, ale prihlásim sa. Teraz zvyknú robiť, naozaj je všetko extrémne komplikované. Tlačivá komplikované, softvery komplikované na čokoľvek, čo sa týka komunikácie so štátom. Bude to komplikované, alebo zvládne to každý? Organizuje to štát, to je pravda, ale bude to jednoduchšie. Budú zase 4 papiere. Bude to online. Drvivá väčšina toho online, iba seniori dostanú, alebo ľudia, ktorí nevedia online, môžu mať takzvaného ščítacieho asistenta, ktorý príde za nimi domov, alebo môžu ísť na úrad, kde ich bude čakať a on tam im vyplní. My budeme samozrejme prosiť všetky vnúčence a deti, aby svojim rodičom, ktorí nie sú úplne online zdatní, pomohli urobiť to ščítanie. Je to 15 otázok a všetky tie zásadné otázky, že vek, pohlavie, ktoré sú jasné a štát dávno o vás vie, tam už nebudú, na rozdiel od minulého 10 ročia. Takže to budú naozaj zásadné otázky. Miesto, kde bývate, miesto, kde chodíte do roboty. Pre nás to je dôležité, lebo chcem vedieť, kde ľudia bývajú a kde chodia do roboty a akým spôsobom napríklad robím mestskú hromadnú dopravu. Bude sa urobiť aj normálne, ako keby marketing z toho, že ako mi to mesto funguje. Hej. Dáta sú pre nás zásadné a dobré dáta. Bez dobrých dát dneska sa mesto nedá modelovať ani predpovedať nejaká budúcnosť toho mesta. Takže pre nás to je naozaj dôležité. My máme nejaké dáta od mobilných operátorov, ktoré nám pomáhajú, ale toto je naozaj vec, ktorá síce je historická, tento cenzus, tak sa to robí, ale na druhej strane je to strašne veľmi dôležitá vec. A keď to dobre dopadne, bude aj dobrý koncert zadarmo na námestí. Poznám primátora, vybaví. Sľubujem. Je to dôležitá vec. V každom vašom meste, kde žijete, tak pomôžte tým svojim starostom, primátorom. Nech sa tam zaregistrujú čo najviac ľudí, lebo sú to peniažky pre vaše mesto, tak ako Michal. Lebo tu nejde o to, že jasne, zrazu zabudnete, odkiaľ ste, alebo že srdcom nemôžete byť niekde doma a že to je rodné mesto, ale jednoducho je to fér. Ja to tak reálne naozaj mám v sebe nastavené skrátka. Ja som hrdý Prešovčan, ale... Môžem povedať na konci, že rodné mesto je len jedno. Presne tak. Ale Bratislava sa ráta. Tu prvú pokus som vymyslel teraz. Ďakujeme veľmi pekne, pán Matúš Válo, primátor Bratislavy. Ďakujem. Ešte si sadnite na chvíľočku, veď už je po pracovnej dobe, už sa dá celkom, ne? No a my ďakujeme veľmi pekne všetkým vám za to, že ste nás sledovali. Naozaj s veľkým odkazom, že to ščítanie pre každé mesto je veľmi dôležité. Pekný večer vám. Mám pre vás takú malú morskú pannu pre šťastie. Môžem vám rozdať? Áno, dobre. Sem s tým. A čím sa to krmí potom? Koľko má rokov? Do peňaženky pre šťastie. Morské panny to roznášajú? To len šupinu stačí. Hej. Morské panny nosia šeličo. Morská panda, povedzku v mažuku. Nech sa páči. Ďakujem, Ježiš. Pre šťastie. Ja keby tu bola voda, tak si tam môžem aj zaplávať. Áno. Ma to hneď napadlo.
O, pozor. Pozor. Ešte, že som ruky sa pozrela. Poskám. Nech ďakujem. Sa páči, prešťastie. Ďakujem veľmi pekne. Mega, ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem.